Dnes varíme lahodný banánový sen. Do hrnca si nalámeme banány, pridáme semienka z vanilkového lusku, zalejeme kokosovým mliekom a varíme. Asi po 3 minútach varenia ich popúčime vidličkou na kašu a odstavíme. Pridáme do nich kúsky mandlí a šťavu z limetky. Potom si v hrnci necháme roztopiť čokoládu s kokosovým mliekom, do ktorej si nalámeme dlhé piškoty a necháme marinovať. Medzi tým si pripravíme mascarpone, do ktorého nalejeme mango pyré a vyšľaháme. Pridáme 1 polievkovú lyžicu práškového cukru a trochu kokosového mlieka, aby nebol krém taký tuhý. Dezert servírujeme prekladaním jednotlivých vrstiev. Na marinované piškoty v čokoláde pridáme banánovú kašu s kúskami mandlí, na to vrstvu čokoládových piškot, ktoré zalejeme mascarpone z mango pyré. Tento proces ešte raz zopakujeme a na záver dezert polieme čokoládovo-kokosovým krémom a ozdobíme lístkami mäty. Dobrú chuť!